Takže firemná kultúra v Lightbitu. A základ je asi taký, že Lightbitu tvoria nielen zamestnanci, nielen naši šéfovia, ale vyslovene sme to takí kamaráti. Napríklad Michal s Marekom, naši šéfovia Lightbitu, nevnímam ich ako nejakých nadriadených, ale všetci sme na rovnakej úrovni a každému môžeme povedať, čo chceme naozaj. A nie je to len o tom, že hráme sa nejakých kamošov v robote, ale naozaj myslím, že aj nimi sme a myslím, že každý nový človek, ktorý sem príde, musí tým charakterom aj zapadnúť sa, bez toho by to asi nešlo momentálne. Za posledný rok a pol myslím, že sa Lighting Beatles zdvojnásobilo. Tá kultúra sa trošičku aj zmenila, pretože ako Lighting Beatles vzniklo z nejakých kamarátov, tak momentálne sú tu ľudia z rôznych častí kútov Slovenska a všetci super spolu nejakým spôsobom fungujeme. Výhodou je aj naše team buildingy, ktoré zažívame nejakými tradičnými spôsobmi, ako sú napríklad prezliekanie z nejakých šiat zo 70. rokov u babičky Michala Blažeja, alebo až po nejakú spoločnú saunu. Je super, že to mimovolné aktivity, ktoré máme, nie sú nejakým spôsobom nútené, že teraz ideme nejaký team building riešiť na silu, ale je to také to spontánne a fajn a myslím, že je to super robiť.